poslednej poličky v našej prvej vitrínke vyberám ďalšie dve knižky. Už nie sme ani v školskom rodinnom kontexte, ani v evanjelickom, kresťanskom či národnom slovenskom ako pri Jánovi Holému, ale sme v oveľa širšom európskom kontexte. Ako prvú knižku vyberám knihu, ktorú si August Roy, otec sestier Royových, tak ako aj iné knihy, priniesol zo svojich štúdií v Halle. Ukážem vám ju takto zblízka. Geschichte der Französischen Revolution, čiže dejiny francúzskej revolúcie. Táto kniha bola vydaná v Lipsku 1842. Prečo francúzska revolúcia? Prečo je tu táto kniha? No, z francúzskej revolúcie, ktorá bola ešte pred Augustom Royom, z francúzskej revolúcie vzýšli obrodné reformné myšlienky, ktoré sa prehnali celou Európou. Stačí povedať 3 heslá. Sloboda, rovnosť, bratstvo. Sloboda pre všetkých ľudí. Bratstvo a rovnosť. Z tohto vychádzali Štúrovci, z tohto vychádzali moderné slovenské aj európske národné hnutia. A toto ovplyvnilo aj cirkvi. No a v našej vitrinke máme túto knižku otvorenú na tomto obrázku. Je to Maria Antoineta, ktorá bola rakúska princezná, manželka francúzskeho kráľa, ktorú odvážajú na popravu. Takže to je taký oveľa širší kontext, v ktorom sestry Royové žili. V dôsledkoch a následkoch francúzskej revolúcie. V takých zápasoch o slobodu. Ďalšia kniha európskeho významu, ktorá ovplyvnila Kristínu Royovú, sú Zobrané spisy Friedricha Schillera. Tá je z roku 1869. A je to knižka, ktorá má pre nás ešte iný význam ako romanticko-literárny. Pretože Friedrich Schiller bol romantický básnik a táto romantická vlna ovplyvnila aj Kristínu Royovú, ktorá je nielen realistka ako spisovateľka, ale aj romantická. No, na prvej strane máme krásne venovanie, v ktorej Kristíne Roy venuje túto knihu Michal Roháček roku 1879. Michal Roháček bol kaplán, mladý kaplán Augusta Roya, ktorý vyučoval obidve mladé slečny Máriu aj Kristínu. A domnievame sa, že keby neumrel v mladom veku, že by sa Kristína Roy stala pani Roháčkovou. Takže táto kniha má pre nás veľmi špeciálny význam. A ja vás teraz pozývam ku ďalšiemu našemu zastaveniu, ktoré budete vidieť v ďalšom videu.